Na Slovensku v súčasnosti pôsobí aktívne 9 distribučných spoločností. My sa o malú chvíľu dozvieme, ktorá sa podľa hodnotenia redaktorov portálu Kinema.sk a samozrejme pridelenia bodov za jednotlivé distribuované filmy stala tou najlepšou v roku 2008 a rozhodne o tom obálka, ktorú mám myslím ja. Distribučná spoločnosť roka 2008. Nominácie: Asociácia slovenských filmových klubov za filmy 4 mesiace, 3 týždne a 2 dni, Faunov labyrint a Slepé lásky. Saturn Entertainment za filmy Čierna krv, Wall-E a Prísľuby z východu. Tatra Film za filmy Americký gangster, Táto krajina nie je pre starých, Pokánie. Som rád, že si opäť ako minulý rok môžem takisto jednu cenu odovzdať, teda samozrejme, že nie mne, ale najlepšej distribučnej spoločnosti roka 2008 a tou sa stáva Asociácia slovenských filmových klubov. Poprosím pani riaditeľku kancelárie Asociácie slovenských filmových klubov, pani Silviu Dubeckú, nech príde sem k nám. My vám gratulujeme srdečne, takisto vás poprosíme o prácu. Posadila som sa úplne dozadu, nečakala som to. Veľmi pekne ďakujem Kineme a len nás to ubezpečuje v tom, že naša práca má zmysel a budeme teda ďalej bojovať s komerciou. Ďakujem pekne.